Ahoj, píše nám Aďo, ktorý má taký problém so svojimi ramenami. Hovorí, že cvičí v posilovni už asi 1 rok a z toho 3 mesiace začal cvičovať teraz so svojím kamarátom, ktorý cvičíva už dlhšie. Ide o to, že po tréningu ramien ho bolievajú ramena. Myslí si, že je to zo cviku tlaky s veľkou činkou za hlavou, ktoré začali spolu robievať. Sice z nich vidí dobré svalové a silové prírastky, ale máva z toho bolesti. Teda aspoň on si myslí, že je to z toho. Povedal to svojmu kamarátovi a jeho kamarát mu povedal, že nie, z toho to nemôže byť, pretože mňa to nikdy nebolelo. Kúp si nejakú klubovú výživu. Toto mu povedal jeho kamarát a on už nevie čo s tým, pretože keď tento cvik vyradí na chvíľu, tak tieto bolesti nemáva. Takže, Aďo, čo ti poviem? Nikdy sa neriad tým pravidlom, keď ti niekto povie, že mne toto funguje, alebo keby ja ti poviem, že toto mne funguje, tak to musí fungovať aj tebe, alebo že ja z tohto nemám bolesti, nemáš z toho ty ani bolesti, alebo že toto nesedí mne, tak to nebude sedieť ani tebe. To úplne vymaž z hlavy. Každý z nás je individuálny, každý má inú stavbu tela, inú silu, inú mobilitu, áno. Každý má iné skúsenosti, každého telo reaguje trošku inak a tak ďalej. Takže, čo ti poviem k tomuto cviku? Nerad rozdielujem cviky na nejaký, že tento je najlepší a tento je najhorší, alebo také niečo, pretože zase sme každý individuálny, ale zrovna k tomuto cviku ja osobne sa staviam tak, že ho nerobím. A o chvíľku ti poviem prečo. K tomuto sa mi viaže taká spomienka, ešte keď som cvičal v starej posilovni, cvičal tam taký chalan každý stredu alebo útorok ramena, to si už nepamätám presne kedy. A on robil tiež tento cvik, tlaky za hlavou s veľkou činkou. Kto nevie, tak to vyzerá tak, že máš veľkú činku v ruke, hej, rovná veľká tyč. A máš ju za hlavou, áno, a robíš tlaky hore dole. No, a on vždy po tomto cviku, po každej sérii, takto naťahol ramena rôzne, aukal a také blbostičky. A pamätám si potom, asi nejak, čo som si to všímal, tak zhruba o mesiac neskôr potom pýtal klubovú výživu v posilovni od kamošov, či mu nejako neodporúčia. Ale nikdy ho nenapadlo trošku sa pozrieť na tú príčinu, z čoho to asi môže byť. No, a ďalej, keď sa pozrieš na, ani nie, že 21. storočie, ale možno aj hej, veľa z nás väčšinu dňa sedí za počítačom, alebo sedí v aute, v robote za stolom, v škole, áno. Takže máme tie ruky pred sebou, niekto sa aj hrbí často, čiže nedáva si pozor na to, ako sedí. A toto sa ti potom prenáša ako do bežného života, tvoje držanie tela, hej. Na to si nejako zvykneš, telo sa tomu prispôsobí. Telo si hľadá vždy takú tú najľahšiu cestu, takú cestu najmenšieho odporu, ako si na niečo zvyknúť, áno? Alebo tak nejako by som to opísal, ale nie je to úplne odborný opis, keby niekto chce rýpať. Jo. No, a čo týmto chcem povedať, že to, ako držíš telo, sa ti prenáša do cvičenia. A ako cvičíš, ako pri cvičení máš držanie tela, takéto dýchanie a všetky tieto veci, tak to sa ti zase prenáša do bežného života. No a tým, že takto veľa sedíme, tak veľa z nás je potom taký stiahnutých dopredu. A ešte je to hlavne aj tým, že niekto veľa cvičí prsia, hej, má bench press, každý chce veľké kozy mať, páčiť sa dievčatám v lete na kúpalisku. A potom zabudajú aj na iné svaly. A toto vpredu silne, áno, a sťahuje ťa to dopredu. Takto keď si dáš ruky popri seba, vy ich teraz nevidíte, ale keď sa uvoľníš, dáš si ich popri seba, tak si všimni, či ti idú palce smerom dopredu, alebo či máš takto ruky, alebo sú trošku k sebe, niekto ich má viacej k sebe. Môžeš si to všimnúť, keď si napríklad chytíš dve ceruzky do každej ruky jednu, uvoľníš sa a pozri sa, kam smerujú. Veľa ľudí to má tak, že sú takí stiahnutí dopredu. Dobre, keď sa pozrieš na seba napríklad z boku do zrkadla, vystrieš sa, tak môžeš vidieť, či máš rameno takto padnuté trochu dopredu, niekto má ešte aj predsunutú hlavu, hej, a potom niekoho stretneš aj takto be, alebo v tej posilni takto idú, tak naširoko. To akože možno preháňam, každý to má inak, niekto vôbec, hej, niekto viacej. No a čo týmto chcem povedať, že keď si všimneš, ak sa robí ten cvik, hej, že máš takto tie ruky, si celý taký našponovaný. A ak máš tento problém, že si taký stiahnutejší dopredu, čo môže byť, tak potom celé to tu máš také ponapínané a o to je to väčší stres na tvoje ramena a o to je väčšia šanca, že sa zraníš. Dobre? A ešte veľkú rolu hrá aj tvoja mobilita ramien, čiže ak ju máš zase, ak si taký stiahnutý dopredu, tak asi nebude taká veľmi dobrá.
A napríklad ten tvoj kamarát ju môže mať dobrú, tú mobilitu, môže mať dobré držanie tela, ty ho možno nemáš. Na toto sa treba zamyslieť a na toto sa treba pozrieť tiež. A ďalej, čo by ma napadlo, je aj to, že keď napríklad toho tvojho kamaráta to nebolí teraz, neznamená, že ho to nebude boliť o pár rokov neskôr. Ano, každý má nejakú takú tú inú odolnosť, alebo tak nejako by som to opísal. Potom ešte aj čím to môže byť, ak si mal kedysi nejaké problémy s ramenami alebo ich máš také náchylnejšie, tak toto je taký cvik, čo to tam podľa mňa dráždi a ramena sú podľa mňa v takej nepríjemnej pozícii a na tú rotátorovú manžetu je tam vyvíjaný taký podľa mňa dosť veľký tlak, hej, alebo nepríjemný tlak, alebo tak nejako. Potom ešte veľmi si treba dávať pozor, že ako moc nízko ideš s tyčou, aký máš široký úchop, hej, či ti nejdú lakte takto nejako, keď sa na seba pozrieš z boku alebo zozadu, alebo takto, či sú pekne kolmo, áno, lebo niekto ide až úplne dole, celý tam tak zasekne sa a potom hádže hlavu a sunie ju dopredu, alebo ešte aj keď stojí, tak nemá dobré držanie tela. Niekto zbytočne si tam potom naklada veľa a potom ho všetko bolí. Potom chápem, že tento cvik bol udávaný, alebo ho ľudia brali aj veľmi dominantný na ramena, že robí brutálne ramena. Kedysi to kulturisti veľmi cvičia, dodnes to veľa ľudí cvičí, tuším, že aj Klokov, s ním som videl nejaké videá, že to robieval. Ale zapamätaj si, že každý z nás je iný, takže pozeraj sa aj na toto. A potom ďalej, čo mňa vždy zaujíma, že keď som robil nejaký cvik, alebo zostavujem si tréningový plán, tak sa pozerám na to, že či tieto cviky sa mi prenášajú aj do života. Ja to volám, že ideš a stane sa život, hej? Takže teraz si predstav, že ideš po ulici a lepší príklad, si doma a máš na zemi nejakú krabicu, ktorú chceš dať hore na poličku, hej? Takže jasné, že sa potom zohneš, zdvihneš ju pred seba a dáš ju hore. A nezdvíhaš niečo poza hlavu alebo zozadu, tak nejak divne. Takže skús sa na to popozerať aj takto, že ako sa ti to prenáša do života, či ti to príde prirodzené pre tvoje telo, dobre? Dobre. Potom ďalšie, čo by som ti odporúčil, hej, takže ak je to ten tvoj problém, že si aj taký stiahnutejší dopredu a tak, takže túto časť tela strečuj, hej, pozri si na internete stretchingy na prednú časť tela napríklad, popracuj na mobilite, dole do popisu videa dám odkaz na video, kde ukazujeme mobilitu ramien, hej, aj lopatiek a tak. Na to môžeš popracovať tiež, dobre sa rozcvičovať samozrejme, no ale keďže ti tento cvik podľa teba robí problém, tak skús ho vymeniť samozrejme. Neviem prečo robí niečo, čo ťa bolí a sám si to všimol, takže nepočúvaj tvojho kamaráta, keď sa ti bude smiať, že si meký a si baba, že pod to cvičí a tak. Takže tento cvik môžeš robiť aj s jednoručkami, hej, takže máš tam takú vôľu, nedržíš sa niečoho pevného, takže ruky si môžeš dať inak, môžeš to vyskúšať teda s jednoručkami, dávať si menšiu váhu, pokiaľ budeš teda ten cvik robiť, ale asi ho radšej nerob. Alebo potom prečo nevyskúšať overhead press, alebo tuším sa to volá aj military press, ale tým druhým názvom si nie som istý, hej, vždy sa mi to plietlo. Ale ide o to, že nemáš ruky takto vzadu a tyč za hlavou, ale máš tuto vpredu a ruky ti idú tak doprečie, hej. No nejdú úplne dopredu, ale idú doprečie oproti tomu, ako by boli takto. Takže to tiež vezmi do úvahy. A to ma napadá asi tak zatiaľ všetko. Ak ma napadne niečo viacej, tak ti to dopíšem do e-mailu. A ak si týmto neni istý a máš nejaké problémy, tak jasné, že skôr za nejakým odborníkom, za fyzioterapeutom, ortopedom alebo neviem, za kým ešte. Takže nezabúdaj na to, že máš rozvíjať aj svoju hlavu, svoju myseľ, svoje vzdelanie a svoje telo. Ďakujem za pozornosť. Čau.